Nerob! Nechaj ma. Nechaj ma. Nechaj ma. Kam ideš? Kam ideš? Roberta, mňa porazí. Čo tu robíš? Choď preč. Odchádzaš s Paulou však? Áno, idem veľmi ďaleko. Prečo utekáte, Diego? Pretože ju stále otravuje jeden chlap. A nemôže odísť sama, tak idem s ňou. Nemôžeš stále žiť jej život. A robiť len to, čo chce. Aj ty máš život. Paula je pre mňa asi ten najúžasnejší človek v živote. Vďaka nej viem, čo je to pravá láska, ktorú ty nepoznáš. Takže tak sa veci majú. Teraz zmizni. Nemôžeš vedieť, či poznám pravú lásku, alebo nie. Ale jedno viem určite. Ak sa máte tak radi, neutekajte ako malé deti, bojujte za svoju lásku. A postavte sa za ňu, keď je to teda aj tvoje rozhodnutie. Roberta, prestaň sa mi už miešať do života. Skonči s tým. Nechaj ma, prosím ťa. Dobre, keď je to to, čo chceš. Konečne. Už nikdy v živote neuvidím tvoju tvár. Nikdy. Trhni si. Ach, Zlatko, konečne si prišiel, konečne. Paula, bála si sa, že neprídem? Áno, bála. A ty sa nebojíš? Nemáš strach všetko opustiť? Svoju rodinu, priateľov? A len tak so mnou odísť? Vlastne... Áno. Áno, mám strach, ale... Stojí za to riskovať, nie? Kvôli tebe. Zlatko, milujem ťa. Milujem. Roberta, čo tu ty robíš? Nejdem za tebou. Môžeš mi povedať, prečo si do toho namočila Diega? Diego, poďme, prosím ťa. Nie, počkaj. Keď už s ňou odchádzaš, nech ti povie, aký románik mala s tvojim otcom. No tak povedz mu to. O čom to hovorí? O čom hovoríš? O nič nejde, Diego. Nie, akože o nič nejde. No tak, slečinka, neboj sa a povedz mu to. Odkiaľ poznáš Leona Bustamanteho? Diego, ona sa zbláznila. Preboha, ona je úplný blázon. Šíbe jej, je to klamárka. Nie som nejaký blázon, a ticho. Ja nebudem ticho, ty si blázon. Povedz konečne Diegovi pravdu. Poďme už, Diego, prosím ťa, láska moja, poďme už. Prosím ťa, poďme. Dobre,
Úžasné. Tak keď mu nechceš povedať, čo si mala s pánom Bustamantem, tak sa ty, Diego, spýtaj slečny, čo mala s tvojim otcom. Spýtaj sa jej, spýtaj. Keď je medzi vami dôvera, tak mu to povedz. Nič jej never, je to klamárka. Táto baba je Paula, obyčajná nie, jarná Paula, si ty. upokoj sa. Ona preskočilo. Upokoj sa, Prosím, Paula. úplne Paula. sexný. Naber už odvahu a Poznáš povedz mu môjho to. otca? Jasné, že nie, Diego. Čo to nechápeš? Ona je klamárka. Všetko Povedz si mu pravdu, vymyslela. povedz mu pravdu. Upokoj sa. Tokavo, prosím. Haló? Roberta, tu je Facundo. Facundo, teraz nemôžem hovoriť, zavolaj mi neskôr. Len mi vysvetli, akú hru to hráš. Nezobral som Diaga do našej kapely, ako si chcela. A ty si sa na mňa celkom vykašľala. Dobre, nemohla som prísť do kaviarne, mala som na práci dôležitejšie veci. Jasné? A čo si mala na práci? Teraz nemôžem hovoriť, potom ti zavolám. Ahoj. Choď preč, Diego. Milujem ťa, nechoď preč. Nechoď preč, nenechaj ma tu samú. Prosím ťa. Milujem ťa. Nenechaj ma tu samú, láska moja, láska moja. Diego, prosím. Milujem ťa, milujem. Diego, prosím.